No, ja vás zdravím z nového boiska aj v novom fronte. Prešli sme do Urbáru od štátnych lesov. Sem kúsok, kde sme aj robili. Tak nás poprosili z Urbáru, či by sme im nešli vyťahnuť pár kubíkov aj LKT-čkou prvý porast a potom aj lanovkou. Tak sme sa dali na to potroške. A ideme bojovať. Tam som tiež nahádzal, čo boli bodky a vršaky postavali, tak nech upracať cestu Joži. A ideme sem. Opa. Tu mám 10 kuskov. Tak snáď sa to podarí na jedenkrát. Cecilko. Idem radšej ďalej, lebo dostanem aj po papuli. No, idem mu to pomôcť rozmanipulovať a ideme sa najesť. Dneska som z domu vyrážal o pol šiestej. Teploty už sú riadne, včera sme prevážali LKT-čku. Tak štift, čo drží trysku, tak sa na ňom, neviem z jakého dôvodu, zavíc strhol. Odfukovaná tryska rovno na lúke strede. Po obede sme to boli meniť, to bola katastrofa. A teraz radšej začíname skôr a skôr aj skončíme.
máme taký mini sklad, len musíme nehávať plac aj na auto, aby sa otočilo. Vychádza to tak nejak, že tento sklad je v polovici porastu. Môže byť. No, a ideme manipulovať. Máme rádi a rozriezať. Niektoré sú riadne krivé. Katastrofa. Nie, nie. Už je cítiť to teplo. Fuj. Čo? Jaké máme počasie? Je asi nejaké takéto. Tretie tričko dneska. Pardon, stačilo. Marek dorezáva posledné stromy. Nech ma Jojo ráno na zapnutie a ideme. Zas začína úpek. Tak majte sa pekne.